Rebélka Zorka, časť 2. V partii s drzými chalanmi. Dobre, dávajte si na seba pozor a hneď po filme príď domov. Vieš predsa, že túlať sa po nociach vonku nie je bezpečné. Začula som. Jasné, mami, ako povieš. Rýchlo som odpovedala, ale vlastne som jej posledné slová trocha ignorovala, keďže hodinky ukazovali pokročilý čas a ja som potrebovala rýchlo napísať správu Lenke. Zastávka autobusu je našim obľúbeným parčíkom. Vychádzam z ulice a stretávam Jana. Prešiel okolo mňa bez akéhokoľvek povšimnutia. Zdá sa, že ma vôbec nespoznal, alebo sa na mňa zasa hnevá. Hej! Počkaj! Máme predsa rovnakú cestu. Potichu som zakričala, aby na mňa počkal. Jaj, to si ty? Nevidel, teda nespoznal som ťa. Si akási iná. Vraví a od hlavy po pety si ma celú premeriava očami. Pomyslela som si, že zima mi v tejto trochu ošemetnej situácii vyhovuje, lebo hrudník mám zakrytý hrubším kabátom, ktorý ma príjemne hreje. Dôležitejšie je však to, že Jano takto vôbec nevidí, ako sa začína meniť na dospelú. Spoločne kráčame jeden vedľa druhého. Potichu. Ale vôbec mi to nevadí, lebo v tom tichu sa aspoň viem sústrediť na to, že Jano príjemne pôsobí na celú moju rozpačitú osobnosť. Aj na správu pre Lenku som pri ňom ako si zabudla. Chcela odo mňa, aby som jej napísala, keď vyrazím z domu. Cítim, že Jano pekne vonia. Pod kabátom ma tuším oblečenú košeľu. Dnes pôsobí elegantným dojmom. Ostrihané hnedé vlasy s celkom cool strihom má gélom potiahnuté dozadu. Keby som ho nepoznala, povedala by som, že je fakt fešák. Už sme skoro na zastávke. Lenka, Marko a Majo tam na nás už čakajú. Všetci sme dnes akýsi iní. Jeden druhého navzájom nespoznávame, ale má to svoje čaro. Lenka má svoje blond vlasy natočené a sponkami vypnuté do boku. Dnes vyzerá naozaj ako zlatovláska z rozprávky, ibaže s vlasmi skoro po pás a hnedými očami mačacieho tvaru, ktoré si tmavými odtieňmi šminiek ešte viac zvýraznila. Tiež má oblečené čierne šaty a nový žltý elegantný kabátik, ktorý som na nej ešte nevidela. Aj chalani sú elegantne nahodení. Asi musíme častejšie chodievať do spoločnosti, lebo takto sa s nimi cítim veľmi dospelo. Všetci sme ako vystrihnutí z módneho časopisu. No ako? Tešíte sa? Spýtala som sa po krátkej chvíľke, počas ktorej si každého mĺkvo obzeráme, ako by sme sa fakt vôbec nepoznali. Alebo dokonca, ako by sme sa dnes videli prvýkrát. Samozrejme, som zvedavá na tú hradnú pani vo filme. Hovoria sa o nej samé čudné veci, ako z hororu. Prehovorila Lenka a trocha ju striaslo pri pomyslení na absurdné scény s krvou. Už ide autobus. Marko, pozor! Zakričal Majo, keď sa blížil autobus na zastávku a v tom kole som vošiel do jamy plnej roztopeného snehu. Do keľu!
Ešte som ani pety z domu poriadne nevyťahol a už som celý od vody. Zanadával Marko, pričom sme všetci videli, ako sa Lenka pousmiala nad jeho mokrými nohavicami. Aj mne to pripadalo smiešne, ale zároveň nedôstojné smiať sa na cudzom nešťastí. Tento večer ešte ani nezačal a Marko má už o zábavu postarané. V autobuse sa totiž na jeho mokrých nohaviciach smeje partia akýchsi mladých dievčat. Nepoznáme ich. Marko si v autobuse sadá úplne dozadu, aby ho nikto takého mokrého nevidel. My ostatní sedíme okolo neho a kvôli smejúcim sa dievčatám je nám trochu trápne. Majo naraz vyskočil zo sedačky, lebo už nedokázal ďalej počúvať tie posmešky a spýtal sa ich. Hej, čo vám je smiešne? Pozerajte sa dopredu. Povedal nahnevaným hlasom a prstom im ukázal smer, ktorým sa mali otočiť. Odrazu ostali všetky ako na povel ticho. Ty ako vzbudzuješ u iných rešpekt? Teraz už len chýba, aby mi rýchlo uschli nohavice, kým dorazíme do kina. Zahlásil Marko, popri tom, ako si mokré lítka aj stehná zakrýval svojimi dlhými, chudými rukami. A sme tu. Vodič autobusu zastavil presne pred nákupným centrom, ibaže cez hlavnú ulicu na zastávke oproti. Tak poďte, film už na nás čaká. Zvolala som a už aj prechádzame cez hlavnú ulicu smerom k obchodiaku, v ktorom sa kino nachádza. Jano mi vraví: Zori, kde máš tie lístky do kina? Dúfam, že si ich nezabudla doma. Nie, mám ich uložené v mobile. Kupovala som ich cez internet. Odpovedala som, kým sme sa priblížili tesne ku vchodu vedúcemu priamo do kina. Konečne sme tu. Zahlásil Marko a hneď dáva zo seba dole svoju hrubú bundu, aby zakryl ešte stále neuschnuté nohavice. Veľmi sa za ne totiž hanbí. Stojíme v rade na pukance. Je tu aj celkom dobrý výber studených nápojov. Poprosím vás vstupenky, povedala nám pani, ktorá predáva občerstvenie za pultom. Vytiahla som mobil a všetko bolo v poriadku. Až pokým sa nás nespýtala na vek. Ostali sme ako obarení, keď si od nás vypýtala občiansky preukaz. Bátorička je od 15 rokov? Nesmelo som sa jej opýtala s prosebným výrazom. Veď niektorým, napríklad Janovi, chýba iba 1 rok. Nám ostatným síce ešte nejaký ten rôčik alebo 2, no myslela som, že nám to prejde. Navyše, pri objednávaní lístkov som si hranicu veku vôbec nevšimla. Kto by sa už len pozeral na vek, veď aj v televízii bežia cez deň hociaké filmy a keď ma niektorý zaujme, pozriem si ho. Pani pri okienku však bola nekompromisná. Pukance a pitie sme si mohli objednať, ale zjesť ich na chodbe. Do kinosály nevpustia žiaľ nikoho z nás. Asi sa bála, lebo všade okolo sú na stenách namontované kamery. Možno sa nechcela dostať do problémov. Zora, to si teda poriadne vymyslela. Nielen, že som si obliekol nedeľné nohavice, ale aj vlasy som si nagéloval. A celkom zbytočne. Povedal väčšine ufrflaný Majo a nadurdený si sadol za stôl so 4 stoličkami. Neviem, kde sa tá všetká zlosť v ňom stále berie. Vážne premýšľam, ako môže byť chalan takej malej postavy až taký nebojácne drzý. Povie každému, čo si myslí a vôbec nemá strach z ľudí, ktorí sú od neho proporciami väčší alebo starší. On je jednoducho povaha, ktorú nič len tak nezastraší. Boli otvorené 2 premietacie sály. V jednej sa mala premietať rozprávka, ktorej názov ma vôbec nezaujímal. Počujte, niečo mi napadlo. Kúpime si lístok na rozprávku a potom sa opatrne v nečakanej chvíli prešmykneme na film. Povedala som, lebo o chvíľu zatvoria na sále dvere a potom už nebude také ľahké sa tam dostať.
Dobre, ideme na to. Povedali dvojhlasne Jano a Majo. Oni dvaja nemali s mojimi riskantnými nápadmi nikdy najmenší problém. Konečne ti napadlo niečo normálne, odvrkol Majo, ktorý aj napriek uhundranému hlasu chcel, aby jeho hláška vyznela ako kompliment. Marko bol ticho, lebo celkom nerozumel tomuto narýchlo zbúchanému plánu. Stále totiž rieši problém s nohavicami a Lenke sa tiež toto klamstvo vôbec nepozdávalo. Brala to ako podvod a keďže ona rada veci rieši spravodlivo, normálne sa chcela zvrtnúť a odísť domov. Neboj sa, dopadne to dobre, veď sa nič nedeje. Je to iba jeden film. Aj tak ho uvidíš ešte tento rok v televízii a nebudeš mať 15. Povedala som jej a tak trochu som ju dotlačila k tomu, aby to s nami skúsila. Lena, nevymýšľaj, keď si sa sem s nami už dotrepala, tak tu ostaň. Aj tak nemáš ako ísť domov. Bus už dávno odišiel. Povzbudzoval Jano Lenku, aby nikam nešla a bola som rada, že sa postavil na moju stranu. A tak sme si teda všetci spoločne kúpili vstupenky na akúsi rozprávku, ktorej názov dodnes neviem. Teraz, poďme, povedal Majo, lebo si všimol, že pani pri okienku niekam na okamih odbehla. A čo kamery? Čo keď nás odhalia? Spýtala som sa všetkých 4 potichu, lebo som si uvedomila, že na tie sme úplne zabudli. Hneď som si predstavila situáciu, ako ma domov vedú policajti, lebo som spravila priestupok, za ktorý budem možno aj súdená v tej obrovskej pojednávacej sále. A tam budem musieť povedať naozajstnú pravdu o tom, ako sa celá naša partia prešmykla na film, ktorý nám, maloletým, za žiadnych okolností neprislúchal. Vážne som netúžila zažiť hanbu storočia, no ostatným som chcela ukázať, že nie som Bojko a predsa nezutekám ako nejaký strachoput. Pozri, v tej ďalšej chodbe nie sú kamery. Nemáme sa čoho báť, povedal Jano Lenke a nakúkol do vedľajšej chodby, kde sa nachádzali vstupy do premietacích sál. Trochu zaváhala, ale keď videla, že my s Majom a Janom sme prichystaní prebehnúť cez chodbu, schmatla sediaceho Marka zo stoličky a náš plán mohol začať. Majo utekal prvý a to tak rýchlo, že skoro vylial svoj džús. Do sály sme pribehli v poslednej chvíli. Už tam boli ľudia. Našli sme si aj celkom dobré miesto na sedenie, skoro v strede. Zarazilo nás však, že tam sedia samí dospeláci. Keď sme konečne pokojne sedeli, sála sa zatvorila a zhaslo svetlo. Ešte chvíľu sme sa obzerali naľavo, či nás náhodou niekto nepríde odtiaľ odviesť ako najväčších nespratníkov tohto supermoderného kina. Kabáty sme si s Lenkou prevesili cez naše opierky na sedadlách. Chalani svoje vetrovky pohádzali na prázdne sedadlá okolo a vôbec im nevadilo, že v spoločnosti dám, teda mňa a Lenky, by sa mali správať trocha umiernenejšie, čo sa týka rozhadzovania. Okamžite si tie bundy zoberte a zaveste pekne na opierku. Nie ste predsa v chlieve. Rozkázala som im a čakala len na to, kedy sa v sále konečne vypne aj posledné svetlo. Keďže som celá hanblivá, nechcela moje telo dávať na obdiv všetkým prítomným. Všimla som si, že Lenka takéto problémy s hrudníkom ešte nemá. Mne sa to udialo tiež len tak, zo dňa na deň, takže aj ona sa bude musieť s podobným problémom skôr či neskôr popasovať. A keďže všetci chalani ma s uprataním si bunt poslúchli, už nám nič nebránilo v tom, aby sme s napätím sledovali záhadný film opradený naším spoločným klamstvom.